No, takže po voľbách v roku 2014 sme začali doslova naštartovali našu kariéru jarným upratovaním v apríli roku 2015, kedy sme zmobilizovali občanov nášho rajona a nielen nášho rajona, každý ten výbor si zmobilizoval svoji a urobili sme spoločnú brigádu obyvateľov mesta, bola to nezištná akcia a poprosím ďalej. Veľmi som rada, že sa nám podarilo, ako vidíte, dosť veľa ľudí dostať do ulic, ktorí si poriadili svoje okolie, vysadili svoje okolie, zveladili. Ďalej. No, ďakujem za pri tejto brigáde pani riaditeľke Evke Balážovej, ktorá nám vlastne na 5. ZDŠke pripravila po brigáde, po dobre vykonanej práci, tzv. Guláš party a všetkých týchto občanov, ktorí si odrobili sobotu, tak sme pozvali na guláš na 5. ZDŠku a detičkám, ktoré tam boli, ktoré takisto robili, pracovali, tak tým zase pani riaditeľka prostredníctvom študentov 5. ZDŠky pripravila aktivity na školáku a v telocvični. No, ďalšia naša taká štvoročná snaha je etablovať do centra mesta polopodzemné kontajnery. Nie je to ľahká záležitosť, nakoľko jedna takáto akcia, takéto sady polopodzemných kontajnerov stojí zhruba 20 000 €, takže väčšine bojujeme s tým, že síce si ich nakreslíme do rozpočtu, poď to úvodzovka, ale potom z rozpočtu vypadnú tie naše zámery a ostane tam jeden, dva zámery. Takže toto konkrétne sme realizovali na ulici Bystrický rad. No ďalej tu máme projekty ďalších kontajnerových stojísk, ktoré sme realizovali na ulici Štefánika, na ulici V.P. Tóta, na ulici Kozačeka, opätovne na Štefánikovi, to je za kosmetikou Danka. Na Bystrickom rade to sú tie, ktoré ste mali možnosť vidieť na fotografii. No a toto vlastne sú polopodzemné kontajnery, ktoré sme za 4 roky osadili. S tým, že tento rok nás čaká veľká akcia, chceli by sme pomôcť v tejto oblasti Balkánu a náš výbor mestskej časti prispel sumou 25 000 € k mestskému rozpočtu, ktoré teda peňažkom, ktoré dáva mesto, čiže na Balkáne budú v krátkej dobe urobené takisto kontajnerové stoiska v hodnote 47 000 €, čím by sme chceli centrálne zastrešiť vlastne vývoz odpadu a trošku možno pomôcť tým obyvateľom a tým neprispôsobivým a hlavne, aby tam tí neprispôsobiví nechodili do tých košov neúrať. Ďalej. No, ďalšia aktivita, ktorú sme robili, tak to bola oprava chodníka pred dopravným inšpektorátom, pred políciou v podstate a oprava chodníka pred prvým rúžovým bytovým domom na Bystrickom rade stála na 100 140 €. Ďalej sme pomohli bytovke na Lihoveckého ulici a roh Bystrického radu, kde vlastne kanalizácia im neutekala, takže sme napojili kanalizáciu v hodnote 1206 € do ulice Lihoveckého, ktorá sa mimochodom tento rok bude opravovať za takmer 40 000 €. Zrekonštruovali sme vnútrobloky na Bystrickom rade, to sú tie tri bytovky kolmo na trať, kde sú vlastne obchody. Tam nás to môže naspäť. Tam nás to stalo 19 833 €. Vytvorili sme tým obyvateľom parkovacie miesta, pretože tam bola tá situácia katastrofálna, tam sa parkovalo kade tade, ale nie tam, kde bolo treba. Opravili sme vnútroblok na Masovej ulici, v podstate to je taká krátka dvojvchodová bytovka, to bolo v roku 2016 za 20 467 €. Toto je Vansová, hore vidíte vlastne, ako to vyzeralo pred, to blato a dole už je to po realizácii. Tento projekt ináč, počula som na viacero názorov aj kritiku, že sme vytvorili betónovú džunglu, ale môžem vám povedať, že tí ľudia sú nám vďační, lebo parkovali v blate vody. Ďalej sme opravili chodník pri bývalom objekte hygienickej stanice. Toto bola
tiež zaujímavá akcia, pretože tu nám pomohol pán Čačko, miestny podnikateľ, kde mesto dalo 9803 eur a on vlastne prispel sumou 7200 eur. Toto je vlastne chodník za hygienou, ktorý nejde len do jeho areálu, ale ten chodník zastršuje aj prístup odzadu do Vúbky a do tých miestnych firiem, myslím, že tam je Holictvo, Holík a Mesiáry. Vybudovali sme stoisko v kontajneri za bytovým domom Lihoveckého a historický rád v hodnote 1689 eur. Tam tiež bol problém s tým, že ľudia, keď išli vysypať smeti, tak sa brodili v blate. No a v roku 2016 sa nám podarilo schváliť na mestskom zastupiteľstve jednu z takých tých najväčších investícií, a to je oprava školského dvora na 5. ZDŠke, s tým, že takto vyzerá vlastne stál pred a stál súčasný. Stálo to celé zhruba 750 000 eur. Na Štefánikovej ulici pri materskej škole Montessori sme vybudovali parkovacie státie za 2571 eur, s tým, že tu nás sa trošku pristaví. Toto je taký špecifický dvor a začína sa nám to osvedčovať aj v iných takýchto vnútroblokoch. Toto je vlastne vnútroblok, ktorý je oplotený, má svoj vlastný vstup a veľmi sme privítali iniciatívu tých občanov, že v podstate si ten dvor, mesto má tendenciu, neviem, či o tom viete, prenajímať vnútrobloky, hlavne takéhoto charakteru, kde si ich môžu potom aj občania zveľadiť. V tomto dome konkrétne sú veľmi aktívni občania, postavili si vo dvore altánok, vybudovali si záhradky, skutočne aj predseda bytového domu je veľmi taký akčný človek. Opravili sme vstup do vnútrobloku Janka Krála, to bolo vlastne za 6468, my boli už prepadnými. Koncom minulého roka sme robili za 29300 eur veľký dvor na etapy, a to je na meste Slobody, čiže takto ako stojíte pred úradom, tak po ľavej strane, tu na ako je aj interiér farby laky, tak ten velikánsky dvor. Sme tam dávali zámkovú dlažbu. Tu ešte spomeniem, že v podstate máme prijatý taký interiér, že keď robíme takéto vnútrobloky, ako vidíte, tam po ľavej strane sú garáže, garážové skrátky a garážové priestory, tak začíname 3 metre od garáži. Máme za to, že tí garážnici by si ten priestor pred svojou garážou mali poriešiť svoj pomocne, nakoľko sa nám aj teraz vyskytol problém na Bystrickom rade, že ľudia nemajú odvodnené garáže a sami sebe škodia, spúšťajú si so zvodov vodu na zem a potom chcú od mesta, aby im to mesto v podstate opravilo. Dobre, ďalej. No toto je presun ihriska. Na Kozačikovej ulici v tých troch výškových panelákoch tam prebiehal tvrdý boj. Väčšina obyvateľov nechcela ihrisko kvôli tomu, že sú to už starší obyvateľia. Nakoľko tých peňazí skutočne je málo, tak sme zakupovali nové ihrisko, ale sme to pôvodné presunuli na Rakoš a na ulicu Lihoveckého a Kozačeka. S tým, že vlastne Kozačeková ulica, keďže teraz dostane nový šat a robí sa školský dvor, tak to ihrisko, ktoré je pri štvrtom výškovom dome na Kozačekovej, zo strany Bystrického radu, to pôvodné, možno už nefunkčné, neviem, nebola som tam dlho, bude zrevitalizované a malo by slúžiť celému tomu okruhu okolo 5. ZDŠky. Toto je oprava chodníka na VP Tota za 10673 eur. Tu na takisto podotknem veľmi akčný predseda, akčné spoločenstvo, dohodli sa na schôdzi, mesto dalo 10 000 a oni prispeli sumou 6 000 eur a hneď si poriešili aj svoje predzahrádky. Toto je vytvorenie bezbariérového prístupu, s čím teda bojujeme taktiež, lebo máme veľa takých ciest, chodníkov, kde sú vysoké obrubníky, ako vidíte dole vpravo, pred reštauráciou Viktória,
Čiže tam potrebujeme ešte doriešiť aj ten prechod, osvetlenie a zatiaľ sa nám teda podarilo vytvoriť bezbariéru. Tento rok sme začali, alebo teda pokračovali v tej akcii Námestia slobody a za 21 800 € plus takisto bytový dom za Alexom, tam ako bol mliečný bar, tak kedy, ak viete, tak prispel svojou sumou, tak sme opravili celý ten dvor tam od Rámsko, alebo teda teraz za Alexom súčasný. No, naša najväčšia aktivita, čo sa týka výborových peňazí, nazvime to tak, je oprava Dobroňovskej cesty. Tak krátka cesta a tak veľa peňazí, proste celá tá oprava stojí 173 085 €, ale predpokladám, keďže sídli tam aj záchranná služba, sanitkári, je tam síce 5 alebo 6 bytových domov, je tam aj miestny podnikateľ, ktorý prenajíma svoj objekt ďalším firmám, že teda tá komunikácia splní svoj účel a tí ľudia budú spokojní, pretože tu bol najväčší problém s tým, možno by tá oprava nebola ani taká drahá, stačilo to len stiahnuť povrchovku, ale najväčší problém bol s tým, že domy boli nízko obsadené a ľuďom cesta bola vyspávovaná smerom bytových rodinných domov a ľuďom sa tekalo do pivníc a narušalo im to teda statiku, takže sme to museli sme to riešiť, lebo tam už hrozil súdny spor. Toto je Balkán. Na Balkáne boli požiadavky obyvateľov vytvoriť predzahradky. Napravo vidíte bytový dom ešte bez predzahradky. Ten nemám nafotený s predzahradkou, ale naravo už je s predzahradkou. Keďže tí sociálni občania, že údajne im chodia, hľadia do okien, tak taká nejaká bariéra, aj psychologická tam vznikla. Takže to stálo 2800 €. Na kozmetikou Danka sme zatiaľ zaplatali teda cestu a chodník. Oproti katastru sme opravili takisto tie státia a chodník tam, kde autá stoja na parkovi, na chodníku. To stálo celé 44 000. Spolu ako výbor myslím, že sme dosť skutočne spolupracovali a chodili sme medzi ľudí, čiže nestretávali sme sa len ako my piati, ale chodili sme aj dosť do takých kritických lokálit, ako je Pustý hrad, Balkán, riešili sme rôzne problémy, vypočuli sme si ľudí a čo bolo v našich silách a možnostiach, sme sa snažili teda poriešiť. Na začiatku, teda po voľbách, takisto sme opravili ešte Vancovú ulicu, to bol taký malý dvorík za 8 570 €. Takisto tam bol problém zlého vyspávovania, cesta už utekala kvôli kopcom do garáži. Ďalej. Za 95 000 € sme opravili chodník, teda v spolupráci s mestom, medzi Priorom, Domom služieb a objektom Wittmann. No a toto sú aktivity a ich finančné zhodnotenie, ktoré nás ešte čakajú do konca roka. Čiže zhrnie to v rýchlosti, oprava Lipoveckého, prebieha verejná súťaž 40 000, oprava vnútro bloku na námestí Slobody, to je vlastne, opravili sme ľavú stranu a teraz ideme sa presúvať na pravú stranu do vnútro bloku smerom ako je Mantua a ako je predajné jednoty. Za 24 000 plus kontajnerové státie za 840 €. Na Balkáne, to som už spomínala, už celková investícia, veľké smetné státie 47 000 €, z toho výbor dáva 25. Oprava chodníka na Nikolských hlinov 26 000 €. Oprava chodníka na Kozačkovej od okresného súdu po VP Tota, to je vlastne popis súde, keď idete, tak tam sú stromy a oni už vytlačajú ten betón, takže to je 35 000 €, to by sme mali ešte stihnúť do konca roka spolu s mestom. Oprava dvora na Vyhoveckého Kozačka VP Tota, to je to účko pri vzore, hej. Z jednej strany je stavoprojekt Kozačková ulica a vzor. Tam v podstate bola dosť vysoká kalkulácia, takže žiaľ budeme to musieť robiť na etapy, takže začíname najkritickejším za 8 191 €. Spolufinancovanie opravy dvora Lihoveckého. Na Lihoveckého nás poprosilo spoločenstvo, takisto veľmi som bola prekvapená, bol
4 000 eur. Na Milana Hodžu, to je tu oproti cirkevnej škole, takisto to je taká malá bytovka, tam býva jeden veľmi slavný hokejista, ktorý nás oslovil, vyťahol zo svojho vrecka peniaze a teda zo spoločenstva, podporil spoločenstvo a mesto prispelo náš výbor, teda sumou 4 tisíc eur a takto spoločne opravujeme. Takisto mesto Zeno. Oprava predstaničného priestoru, spoluúčasť, ako viete, mala by sa realizovať oprava priestoru pred vlakovou stanicou. To sú myslím peniaze z eurofondov. Mesto tam má spoluúčasť 50 tisíc eur. Posúdenie statiky mostov na Hať pod Harajch, to je veľmi zaujímavý problém. Kto pozná túto lokalitu, zdalo by sa, že je to mŕtva lokalita, ale pre nejakých stavebníkov veľmi lukratívna, začína sa tam stavať. A keďže tam máme most, kde je osadená trojtonová značka, poprosili sme teda mesto, aby nám vypracovalo statiku na tento most, na tú mostovku, to je to, čo po čom chodíte, že či skutočne je tam 3 domy, alebo môže ísť aj väčšie auto, pretože je tam problém, že jeden sused môže nosiť škrytu a druhý nemôže. A už je to v takom štádiu, že sa nám zájme strieľajú do vzduchovky a sú tam rôzne také spory. Takže chceme si byť na istom. Vybudovanie ihriska na Balkáne, tam mesto investuje 7500 eur. Vnútro bolo Hrnčiarska, Bystrický rad, Kozačecha. To bol tiež dlhý boj, myslím, že úspešný aj pre jednu, aj pre druhú stranu, aj pre obyvateľov, aj pre mesto, pre poslancov. To je vlastne strana zatelocvične o 5. ZD-šky. Je to priestor medzi školou a škôlkou a je to priestor medzi troma výškovými panelákmi, kde mesto získalo z eurofondov peniažky takmer 800 tisíc eur, s tým, že mesto dalo na projekt, teda tam projekt sme dali 20 tisíc, myslím, že to bolo 50, neviem presne teraz tú sumu, klamala by som. A spolúčasť vlastne to mesto k tým eurofondom prikladá je tých 20 tisíc bolo za projekt, áno, 800 tisíc boli eurofondy a 5% dáva mesto. Tu sme v štádiu, že sa momentálne vyhlasuje verejná súťaž, keď sa nájde dodávateľ, súťaží sa teda scéna, nájde sa dodávateľ, spíše sa zmluva a boli by sme radi, aby sme to ešte do zimy stihli a mali by sme jeden veľmi pekný komplex vrátanie športového ihriska na 5. ZD-ške. Ďalej je to revitalizácia parku Višňovského. Na základe podnetu skupiny poslancov by sa mal revitalizovať park Višňovského. Celá táto stráda by mala stáť okolo 60 tisíc eur. No a potom ešte z hľadiska verejného osvetlenia pri Dome sociálnych služieb je prechod prechodcov na Štefánikovej ulici. Tam by sa malo vsadiť ešte do konca roka verejné osvetlenie. A takisto aj na Štefánikovej ulici, bližšie k ulici Ľudovita Štúra. No a posledná taká aktivita je projekt na opravu ulice VP Dota. Tam takisto nás bombardujú občania. Úzka komunikácia, kruhový objazd. Viete, že je to momentálne hlavný ťah všetkých, čo idú od detí, skracujúc cestu, niekde cez učenickú cestu, ale chodia cez Lieskové a cez ulicu VP Dota. Takže tam by sme tiež trošku chceli aspoň stavebne to odľahčiť, už čo sa nám podarí s dopravou. Takže toto nás čaká do konca roka, no a poprosím ďalej. Toto je to pre mňa zaujímavé číslo. V podstate od volie v roku 2014 mesto zvolené a ten balík tých 500 tisíc eur, ten balík tých peňazí, vlastne, ktorý je prerozdelený medzi nás piatich poslancov, s ktorým sme disponovali, tak sme do nášho rajona, hovorím ešte raz, len do nášho rajona investovali 2 338 331 eur, čo teda považujem za veľmi pekné číslo. No, ako to vždy býva, hej, som dala taký malý slajdík, že to, čo vidia ľudia, to je to minimum, tej kritike sa nevyhneme nikdy, že sa nič nerobí, alebo že sa robí niečo, čo je pre daného človeka zbytočné, ale pre nás to znamená,
znamená všetky vlastne kopec práce, to je to, čo je pod vodou, tá časť skaly. Takže ďakujem za vašu pozornosť.